Kosci majú svoju ligu a Cigaliská kosa bola poslednou súťažou v seriáli 9 podujatí Slovenskej ligy v kosení. Samotná súťaž prebiehala tak, ako v cigli, vždy hladko. Neúnavný moderátor Janko Černák súťažiacich organizoval a všetci prítomní mali prehľad o dianí na políčkach. Súťaži však predchádza veľa práce. Hlavná je tá príprava políčok, vlastne plocha, ktorá sa kosí pár dní. Tento rok to bolo útorok, respektíve stredu sme pripravovali políčka na kosenie. Vymerajú sa políčka. Deti do 18 rokov a ženy te kosia plochu 5x5 metrov, čiže 25 metrov štvorcových. A chlapi do 60 a na 60 rokov kosia plochu 10x5 metrov, teda 50 metrov štvorcových. Pripravili sme aj súťaž pre družstva, pre štvorčlenné družstva, bude sa kosiť políčko 15x15 metrov. Počuli sme, že nie ste len organizátor, ale zároveň ste súťažiaci a dnes máte veľkú šancu. Tak, šanca je, ale je nás tam viacej. Dvaja sme konkrétne pred dnešným kosením na prvom mieste, takže dneska sa rozhodne všetko, ale aj ďalší kamarát, ktorý je ten tiež môže zamiešať karty. Takže vlastne traja sme takí, ktorí môžeme dneska vyhrať, takže uvidíme. Rastislav Minich sa v kategórii do 60 rokov v domácom kole umiestnil na 3. mieste. V celkovom hodnotení koseckej ligy skončil len 2 body za víťazom Cigľa a celkovým víťazom Marcelom Kurianom z Poproče. Do súťaže, ale aj do celého seriálu koseckej ligy sa každoročne zapája aj starosta Cigľa Štefan Miartan. Jeho sme prepadli i hneď po pokosení svojho políčka. Ťažké, no, sucho, ale tak dalo sa. Tráva bola trošku menšia, takže dalo sa to utiahnuť. Akurát to sucho, že bolo vysušené. Ako stojíš? Zase si predpokladám vyhral dnes? Neviem ešte, ale ak skončím do 8. miesta, tak asi to bude víťazstvo, no. Dneska to bolo trošku s handicapom, tá moja ruka, jednoducho tam mám nejaký zápal, takže necítil som sa veľmi dobre, akože, ale áno, pozbudili ma ľudia ináč, tak to mi dodalo trošku síly. A podarilo sa. Štefan Miartan skončil doma štvrtý, ale tomu stačilo už na štvrtý triumf v Slovenskej koseckej lige v kategórii nad 60 rokov. Kosili aj dámy a deti. Alexandra Mejerská zo Svetoplukova v cigli zvíťazila, ale v lige bola najlepšia Emília Šeligová. Detským víťazom sa stal Jakub Marcius z Drahoviec a bol aj suverénom v detskej časti Slovenskej koseckej ligy. Spolu súťažilo, kosilo 63 koscov.